Ja som momentálne ale bez pichu. V princípe pokrývame 99% populácie mužov, to 1% sú kňazi. Motorku som predal po druhom rozvode. Ale mám zopár kamarátov, ktorí sa proste akože s tými tetovaniami že dosť rozbehli a už vyzerajú jak stredškolský zošit. Ale teraz čo robiť, vieš, akože keď toto sa deje ti za stenou v paneláku. Fotrici bez ostychu! Kamaráti, takže vítajte pri počúvaní pilotného podcastu Fotrici bez ostychu, ktorý nám privášajú dvaja veselí susedia z generácie X v obsadení Pištík. Ahojte. A Mišák. Čaute. No, Fotrici bez ostychu, to dodržíme. Ja som momentálne ale bez pichu, tak niektoré príbehy budú zastaralé a ešte by som chcel povedať malými písmenkami, niektoré príbehy, ktoré budeme hovoriť, sme sa dozvedeli od kamaráta, že mu to povedal jeho kamarát. Len aby teda bolo isté. Nie všetky zážitky, ktoré tu spomenieme, sú akože z nášho života, respektíve niektoré sme zažili, ale ktoré to budú, to vám neprezradíme. Necháme to na vašu fantáziu. V podstate inšpiráciu na tento druh podcastu máme zo svojho okolia, ako už Pištík správne povedal. Sú to odžité veci, sú to odpočuté veci a sú to veci, ktoré sa vlastne dejú každý deň okolo nás. No. A dúfame, že našu cieľovku nebudú len muži našej generácie, čo je nejakých 45+, ale nájdu si tam aj mladší chalani, alebo poprípade aj ženy, ktoré sú zvedavé, že ako fungujú, povedzme, ich chlapí, alebo ich susedia, ich kolegovia okolo nich. Fotrici bez ostychu! Kríza stredného veku, to je téma. Čo skôr motorku, milenku či tetovanie? No tak to som zvedavý. Čo akože na toto dáš? No neviem, ja mám taký pocit, že mňa táto téma dosť akože tak obišla, pretože... Jasné. No aby bolo jasné, hej, Mišák je ten, kto tu zastupuje ženatých. A Pištík zastupuje tých, čo sú tu trošku tak viacnásobne rozvedených, ale stále je to v norme. Jednoducho slobodných. To znamená, v princípe pokrývame 99% populácie mužov, to 1% sú kňazi. A no, neviem, akože z kríza stredného veku, ja ju mám akože od puberty, ale v princípe motorku som predal po druhom rozvode, keď som si povedal, že ako dieťa v striedavke, to nie je dobrý nápad sa rozmátiť. Takže toto sa ma netýka. Ty nejakú motorku si uvažoval? Vieš čo, nikdy, pretože ja mám z motorku iba jednu skúsenosť, keď ma ešte počas strednej školy kamarát zobral na Honde CBR 1000 a on že, vieš čo, že povedz, že povozíme sa. A to hovado ma zobralo na diaľnicu na Brno. Ja som bol tak dosratý na tej hranici a hovorím, že vieš čo, tu ma vysáť, ja idem peši, že ja to dám, akože... Ja som bol dosratý. Odtedy som na motorke nesedel a ani ma to neláka. Akože ja si pozriem motorky vizuálne. Mne sa páčia ako stroje, mne sa páčia tie tvary, ten zvuk, ale v živote by som si motorku nekúpil. Už len z tohto traumatizujúceho zážitku. Správa pre pani manželku Mišákovú, aj milenky sa páčia Mišákovi len vizuálne, rozhodne by si žiadnu nekúpil. Poďme k tým kerkám. Kerky, ja neviem, ako ja teda, musím sa priznať, že ja nemám nič také, čo by som si vytetoval na seba a že ako do konca života. Neviem. Ty máš nejaký nápad, čo by si chcel mať na sebe? Buď Simpsonovcov, alebo potom Mimoňa, ktorý by bol niekde v oblasti pásu a ukazoval by ručičkou. Haha, banána! OK, to by šlo. Tak ja zase mám kamarátku, ktorá si dala vytetovať, ešte keď sme boli študáci na brigáde, tak si dala vytetovať delfína na brucho a povedala, no čo už, po pôrode to bude vorvaň. No a teda... A podarilo sa. Neviem. Vydal som ju za bývalého kamaráta. Teda už bývalého, lebo nechce mi to odpustiť, ale tak čo už. To sa stáva. Dobre. No ale zober si, že teraz keď si pozeráš, dobre, nás to ešte, že možno, že lízlo,
že my sme v podstate čistí, hej, na pokožke. Ale mám zo pár kamarátov, ktorí sa proste akože s tými tetovaniami že dosť rozbehli a už vyzerajú jak stredškolský zošit. Okay. A do toho, keď si pozriem, že vlastne koľko mladých kočiek je teraz potetovaných. Akože nevadí mi, že nejako decentne, ale že keď si pozrieš, že brucho, celé ruky, alebo to nevie Bože zachádza, že krk, tvár, alebo že chrbát. A nie sú také, že ženské decentné tetovania. Niekedy sú to akože také, že obrázky, že kočka teba praší zo zubu, tak sa asi to aj zlaknem. V jednej tančiarni pre námorníkov tak tancovala taká dáma, umelkyňa, a mala vytetované na stehne normálne jak pánsky pinďúr, jak ho fajčí. Na stehne. Podľa to bola učiteľka v materskej škôlke a takto vzdeláva deti. Ale neviem. Akože bolo to tak, že to akože v sukni to nezakrieš. No ale vždy akože... Ať vidíš, do čoho deš. No to akože... Ako marketing skvelý, musím uznať. Ale ako mama vo deti by si to nechcel. No asi je to dosť drsné, no. Ale tak zase ako... Jak ten beloch čúra na benzínke a vedľa neho sa postaví k pisoáru taký černoch a pozerá mu na pinďúra a tam je, že Wendy. A on, že wow, a ja mám priateľku Wendy. A černoch párkrát prehmatné penis a tam sa objaví Welcome in Jamaica and Happy Holiday. No, takže a to je presne to, čo nám bere šance, hej? No tak ja sa obávam, že ani to Wendy sa mi nezmestí, ale dobre, nevadí. Fotriči bez ostychu! No, ale nejaký sused zjavne nemá problém s koľko sa mu písmen zmestí, teda na spodok, lebo teda jeho partnerka, žena, či čo to je, akože vraj dáva. Čiže sú tam nejaké také zvuky, aj keď nadržané činčily sa paria, hej? No, za stenou. No, ale teraz čo robiť, vieš, akože keď toto sa deje ti za stenou v paneláku, alebo čo toto. Ja som tu mal tenisového trénera a to si viete predstaviť, čo sa dialo, akože to... Ja som radšej zaspal ešte pred polnocou. Lebo... Že dávali 2-3 sety, hej, za večer a ty uťahaný ako choťa. Väčšinou to bol tiebreak v jeho podaní, pravdu povedať. Taký skrátený set na môj vkus, ale tak OK. No, ale... Tak ale vyhral, bol prvý. Hej, ale teraz ináč kamarát prenajíma tu na byt a vedľa neho jeden sused z partie, tak ten hovorí, že sú tam nejaké dve lesbičky. A že tiež idú akože prvú lígu. Púha. Že by sa nehambil za ne. No? Tak máš taký audio večerníček, no. Niekoho to možno, že úspí, že má to akože fajn a niekto sa nasere, alebo... Na čo urobíš, keď počuješ takéto zvuky? Zobudíš pani? Pani Mišakovú? Optimálne by to bolo. No a čo ona na to? No ja som sa pýtal kamošky a tá ako povedala, že normálne akože tak zobudíš ma a sa pridáme, ne? A vyrovnáme skore, ne? Že boha, že pol čísla pred nami. Lenže to bola kamoška, vieš, takže to bolo také akože len čisto teoretická rovina, že čo by ona robila. Hovorím, že no ale tak ako zatiaľ väčšinou tam, keď zobudíš, sú tie baby podráždené. To moc nejde. Neviem, no, takže toto treba podľa mňa prekonzultovať už vopred. Aby človek vedel, že či môže budiť, alebo nemôže. Asi to individuálne, že kedy čo, ako. Iné asi keď máš 20, iné keď máš 30, iné keď si starší. Akože čo chceš povedať, že aj mňa by bolela hlava? Určite. Keby ma niekto pobudil. No neviem. Neviem. No. Ale tak zase kde ešte hľadať inšpiráciu? Kde by sme našli ešte nejakú inšpiráciu? Tak akože dobré jazyky hovoria, že... Dobré jazyky sú dôležité pri sexe. Tak... Čo, áno, musíš skorovať, alebo sa z toho vyližeš.
Taká, že sexturistika, Thajsko a trošku tak akože vyhodiť si z kopytka v exotike, slniečko, lacné nápoje, lacné dievčence. Ako... No... Je to aj risk, pretože... Čo, naražeš na toho chalana, čo vybehol z izby? Je to chlapec? Ne, toto je taká smutnejšia príhoda, že mal som vlastne bývalého spolužiaka, ktorý bol v Thajsku. Roky si tam chodil akože vyslovene, že s kamarátmi, s partiou. Rodinka akože výletovo, s čistým svedomím. Dostal tam nejakého parazita a keď došiel COVID, tak proste priebehu jedného dňa ho to vyriešilo. Hej? Bohužiaľ. Takže Peťko, ak nás počúvaš, tak akože myslím na teba. Veľa ľudí tam chodil, alebo respektíve chlapov v našom veku, že vyslovene... Akože za zábavou. Za zábavou. Že nie je to ani tak moc ako, že poďme spoznávať chrámy a... Ty vieš, kedy som bol ja v Thajsku? No daj. Ja som tam bol na prvej svadobnej ceste. Ups. No, a akože Thajsko je skvelé, musím povedať, ale teda práve tým, že ja som tam bol šťastne zadaný, normálne, akože fakt, že super, tak akože vôbec som tieto veci neriešil. Ale boli sme sa pozrieť na ping-pong show, to je pravda, ale to bol normálne súčasť poznávačky, je to povinná jazda, aj cez nemenovanú cestovnú agentúru. Je to jeden z prvých zážitkov, ktorý ponúknú turistom. Šup na ping-pong show. A to si akože nejaký amatér, alebo že naivný myslí, že to je nejaké športové zápolenie a ono to úplne... Tak je to športové, strieľajú na cieľ. No ale s tým na olympiádu asi nemôžeš ísť. Neviem, ale doteraz priznám sa, že zostal mi stade len jeden záber, mám ho ešte v pamäti. Chytáš už tam loptičku. Bebec. Nie. Vedľa ringu sedel taký Nemčúr a teda to nebola slečna, lebo slečny sa tam vlnia, ale také tú šovku robia už teda skúsené dámy, to nazvem. A tá bola v predklone a mala priloženú dole trúbku a tou mu trúbila celou silou do ksichtu. A teda Nemec bol hrozne vyrehotaný a vytešený. A že reálne to robilo zvuk? Netrúbila jak blázon, trúbila jak náklaďak. Normálne dávala bomby. Fakt, akože oni majú tlak, podtlak, to je neskutočné. No Google to nebudem, ale ako... Toto Google neprežije, to treba zažiť naživo a robia to aj pre turistov, akože. Takže túto časť doporučujem. Ostatné, jak si povedal, parazity sú sviňa, neskúšal by som. Nuž. No ale k tejto téme ešte máme takú malú hudobnú súku. Muzika hraj. Chceš exotiku a erotiku v jednom. Poznám také miesto. Vo východnej Ázii kráľovstvo je malé, zástupy úchylov zmerujú tam stále. Mladí aj starí si chodia užiť vzrušenie, chcú mamky transky aj mučenie. Viagra do brúška a k tomu pivo, nemecký Hans už tacká sa krivo. Z dieňa vystúpi čudná slečna, zuby má krivé jak šťuka riečna. Turista na posteli už krochká, možno si vrzne ak Boh dá. Slečna poklakne a otvorí ústa, pomaly žužla Hansovho chrústa. Phuket, Bangkok, Pattaya, zoberú ťa do raja. Oh mein Gott, das ist gut. Nadšene kvičí jeho úd. Hans nemyslí na Helgu svoju, precitnutie prirovnám k boju. Tá slečná latajka, ktorej skvele išla fajka, skrýva tajomstvo v sukničke a nebude to kundičke. Táto roztopašná Lily
vy ste teta alebo ujo. Hansa už záchranka bere, Helga ho doma sto proste vie, že namiesto domácej lásky vyskúšal fuj tajbl klobásky. Smutne sedí v krčme Hans. Z hlavy koniakom maže zážitok menom Krons. Počúvaj, Mišák, ináč ti poviem, jak sme sa bavili, že kríza stredného veku, ako toto až tak nepociťujem. Ale všade je samý hejt na alkohol. Ja ti vôbec nemám už tak, akože vôbec sa mi nechce piť. Normálne, to je kríza, jak sme boli veselí a fičali sme. A ja ti teraz, jednoducho, kedysi som to bral tak, chlastáš, nadrbeš sa a tie slabé mozgové bunky vybiješ. Idú preč. Čiže silnejší prežije a ostáva, No, zostane kvalita. Lenže teraz som v stave, že si uvedomujem, že aj tie slabé mozgové bunky sú kurňa vzácne pre mňa. Že sa zídu. Nikdy nevieš na čo. Tak, neviem. A však ty si zase tiež akože celkom, ako neviem. No, ja Podozrievame ťa, či máš zakázané. Nemám, ale mňa to nikdy ten chlas nejako nebral. My ideme ako partia susedov že na pivo a ja si dám možno becherovku a dám si čaj, dám si džusík. Čiže nenechám sa nejako ani zlanariť, že poď, ideme sa ožrať, poď, dáme si pivo alebo budeme piť. Ja idem vyslovene, že mám chuť, tak mám chuť na toto, dáme si 1-2 pohárky, stačí. A už som na neálku a môžeš ma presvedčovať ako chceš, jednoducho ne. Proste zavre sa klapka. A není to o tom, že nebože, že by mi žena zakazovala, ale ja som skôr taký ochutnávať, že... Ochutnám becherovku po 1000-krát, klapka, drb znova. 1000 becheroviek. Dobre, no. Vieš, ale máš klasickú becherovku, máš aj prichutené becherovky, tak ako niekto si povie, že OK, idem na pivo, tak to musí byť Plzeň a okolo nepozná žiadne iné. Ale musím potvrdiť, Mišák normálne, on je morálne silný, kdežto ja som jednoducho submisívny typ. Chalani povedia, dám si. A akože ani nechcem. Ale teda ako tie zážitky, však keby som mal hovoriť o chlaste, tak som asi naspäť na vojenčine, kokso. No však poď do toho, boli, daj. no tak to boli príbehy. Oco mi kupoval bratislavských vinárskych, či pezinských vinárskych, odniekaďal nosil normálne nejakú pašovaný koniak. A to bolo super, lebo to malo farbu Coca-Coly. Takže v Coca-Colových A to fľaších... je nejakých 30 rokov dozadu? No, to už je premlčané. A závod skrachovaný, takže... Tak, ale normálne som to vozil a sám, ináč to bolo svinstvo, že normálne niekto ma praskol, tak došiel za mnou, nové podvečer za mnou došiel major a hovorí, že tak pán inžinier, počul som, že máte kvalitnú Coca-Colu. No takže od nejakej 7 do 1 rána som s ním koštoval Coca-Colu, akože na šrot, obaja. A najhoršie bolo, že o 3 ráno bojový poplach. Au. No, takže ja To akože po 2 hodinách mierneho delíria som napochodoval pred gumu. No neviem, či by som to povedal, že pochod. No a akože ja normálne ten na mňa pozeral, ja som nevidel dobre ani koľko má frčiek, nič som nevidel, akože len tak som niečo... Išiel si po pamäti. Išiel som po pamäti, no on hovorí, že tak to nebolo úplne to správne zahlásenie, choďte preč. No, takže... Rád by som, ale neviem kam. Tak ale to bola už, ako povedzme si pravdu, to bola pokomunistická vojenčina, ale nič sa nezmenilo, to boli čierni baroni par excellence. Keď som bol protitankový delostrelec, čo znamenalo, že sme behali s prenosným kompletom raketovým. Samozrejme, že to bola nejaká primitívna maketa. Dutá truba tam bola, tak do tej som vždy naládoval, keď sme išli von na cvičák, fľaše s koňakom, poháriky, pretože my sme boli akože už, tam sme boli partia vysokú školu. Ty si suplával v podstate armu, hej? Takže mali sme nabité ostrými. A
A s tým sme teda došli na cvičák na kraji kasárni, tam sme sa zašli do lesíka, za kopec, vyťahli sme, urobili sme si pikník a celkom veselá služba to bola. To sa dalo. To šlo. No ale... Proste neprojdou. Neprojdou. Pretože by sa zastavili a požili s vami. Tomu ver, mal som spolubojovníka, Rado, pozdravujem ťa do Ilšavy a ten mal heslo. To bol chlap, čo mal vtedy okolo 130 kg minimálne. Ideálne obrovský chlap. A ten mal taktiku: vážený nepriateľ, privstupujte po jednom. A on by všetkých nadrbal. A ten chlap dal 27 rumov za večer. Ty krása. To bol rekord. A tak zase do toho tela sa to stratí, vieš. Neviem. Raz sme ho traja snažili sa niesť a nešlo to. Ale 30. Jednoducho naša armáda nás nezradí. No. Ja keď si zoberiem, tak vlastne ja som možno prvý a posledný krát bol takže opitý, keď som išiel do civilu, keď som s mojimi lampasakmi ešte na štabe ma poslali, že prevodku. To bolo niečo strašné. Ako v živote ma nikto nevidel opitého na vojne, ani pri povyšovačke, ani pri týchto veciach. Ja som bol sťatý, ja som došiel na oddiel, úplne napraskaný, mali z toho show. Jak sa hovorilo kasárňam? Kasíno, internát, tak sme tomu hovorili. Však to bola zábava. A najlepšie bolo, že vlastne tomu podplukovníkovi môjmu som hovoril, že vedúci, idem si odskočiť. Ja som došiel za 2 hodiny, reálne, čo sme potom počítali. On už sedel oblečený, triezvy, ale mi povedal, dojde sa ráno rozlúčiť. A ja, že OK. A potom, čo som sa podozvedal, čo sme robili, my sme behali po štábe. My sme tancovali po chodbách v noci, my sme si trhali výložky, no proste zverina. Jednoducho malé delírium. A teraz ráno, keď pískli budíček, tak tá opitá hlava, prvé čo, že dám si vodičku, telo povedalo, že vodičku nechce, dám si kiwi, telo povedalo, že kiwi nechce a teraz ja som stál na buzeráku jak novinový papier. Proste vetchý, zoslabnutý. Normálne, že problém stáť a teraz, že ako ísť do najbližšieho mesta, kde si vieš dať nejakú slepačí vývar, aby si prežil cestu domov niekoľkohodinovú. No nikdy viac. No dôležité je nemiešať. To som si tiež raz povedal. To bola iba vodka. My sme pili len vodku, ale neviem, či to bolo z krahila. Tak asi je to povesť, lebo moja najhoršia opica, ktorá bola, tak tiež som nemiešal. Ja som pil len jelínka. Jelínek vodku, jelínka borovičku, jelínka slivovicu, jelínka rum. Akože nemiešal som. Fakt som nemiešal. Jedine jelínek. Oceli ho nepijem. Mňa vyplo už o 11. Takže ako, bolo to dosť brutálne. No. Ale nemiešal som. No, dobre. To hovorím, nepijeme, sme abstinenti prakticky. Potriči bez ostychu! No a máme tu takú v podstate pánsku medzinožnú dilemu. Oholený je oholený. To tiež asi oholený, ale slípy alebo trenky. A okej. Lebo oholený, neoholený, ja si myslím, že údám je to úplne jasné. Viete, ako robí pičný chlp, keď padá na zem? Tvoj. A keď sa týka pánov, tak to som mal tiež taký zážitok, že... Nesmej sa. Pardon, nemal ja ten zážitok, to som počul od kamaráta, ktorý to povedal od kamaráta. A kamarátovi, prepáčte, to som sa pomýlil, to nie ja. Proste kolujúca legenda medzi mužmi. Nie, presne. A normálne, že výčitka, že počúvaj, ako ty tam dole nie si oholený, vieš, akože tak kúkla na mňa, pardon, na toho kamaráta, spod periny a akože, že, a hovorí, že, ale však akože normálne som, vieš, pristrihnutý som bol normálne, akože normálne, ale... Bol pristrihnutý? Bolo to nečakané, akože toto bolo nečakané, priznám sa, že nemalo k tomu dojsť. Nikdy nevieš dňa ani hodiny. Áno, ďalšie ponaučenie.
A hovorím, že ako fakt, však som upravený, ako je to trošku, no tak potom ako keď sa teda vyplazila naspäť ku mne, objali sme sa, poboskali sme sa a ja tvoj. No, tak hovorí, že prepáč, pôjdem sa upraviť lepšie na budúce. takže tak, no. Ale slipy alebo trenky, ja si myslím, že toto je úplne jasné. Keď chceš mať pohodu, na noc trenky, ale všetci, ktorí sa venujú móde, ideš s babou na rande, dávaš dole rifle, to majú byť boxerky. Boxerky sú istota. Slipy to je už fakt, že akože starosvedské, to už potom, keď... To podľa mňa by som do určitého veku dal. Dlhodobý vzťah, akože OK, akože dobre teplo, to výhovorky, blbosti. Akože keď máš dlhodobý vzťah, daj si aj slipy. Ale akože... A tie trenky, ináč to je tiež také. Tí baby, jak na to budú reagovať? Asi záleží od vzoru. Pokiaľ máš také detkovské, asi je to fail. Pokiaľ máš veselé postavičky, je to druhý fail. Pokiaľ máš nejaké neutrálne, tak asi povieš, že OK. Ako nie je zlé zabaviť dámu, keď si stiahneš nohavice, ale ten smiech by nemal byť silný, lebo pokazí to fakt, že nevieš prečo. Veľa chlapov to možno rieši, že čo si dať, je to indy vindy, no. Večná téma. Potriči bez ostychu! Sme vo veku, keď už by sme sa mali nejakým spôsobom udržovať, aj fyzicky. Kto ešte necvičí, tak asi by už mal začať, aby to telo nebolo zmlandravené. Ale vidím to sám na sebe, to poviem seba kriticky. Aj by človek si povedal, že idem niečo so sebou robiť, aspoň doma sa ponaťavať, pocvičiť, ale kokos. Prídem z roboty, prídem povedzme z nákupu, alebo riešiš domácnosť a ja už tam nevidím ani čas, ani chuť, ani energiu, proste niečo so sebou robiť. A hlavne nám chutí už. Problém je, jak hovoril jeden kamarát, že už to nie je klobaska, poď sem, zjem ťa. Už tá klobaska sa podpíše veľmi rýchlo, no. Takže pohyb je druhá najdôležitejšia aktivita po tom pití alkoholu kvôli mentálnemu zdraviu, tak fyzické zdravie, pohyb. A do čoho ty investuješ? Čas? Nie do alkoholu, takže... Tak fitko? Nejaké svoje zabavky, ale ako fitko? Neviem sa k tomu dostať. Chodil s Peťom toto k tlačiť činky, akože toto je škoda, že ste to bolo dávno vyserali. No to bolo predcovidovka. To bola predcovidovka a po covide už sme nenabehli na tento systém. Hej? A tak dobre, ty nie si rozkysnutý, akože v pohoda, ale tak ako... Hej, nič, lebo tak... Dobre, lenže... Ako jasné. sem tam doma, ale nie je to pravidelné, vieš? Ale tu je vidno rozdiel. Ženatý chlap, slobodný chlap. To je sakra rozdiel, hej? Ženatý chlap, čo zase sa strhá sa, prečo sa má strhať, hej? Ja zase prepnutý, mám 7 aktivít, kokso, behám z jednej do druhej a samozrejme ako ono je to aj to, že potom človek spozná aj dievčence, ktoré sú aktívne, hej? Nie nejaké gaučačky cez zoznamku, ale fajn baby. Takže aj na to je dobrý šport. Teda akože... Tak áno, je to ideálne. Podľa toho, čo robíš, hej? Je to ideálne na zoznamku, tak asi... Pri ľadovom hokeji... Nechodíš na ľadový hokej alebo hod kladivom, hej, že nejakú mladú guliarku. Aha, takú čo... Volám sa Žaneta a idem kladivo 6 metrov. Počul som, Žaneta, že zarastáš na hrudi. Ale áno, takže tieto silové športovky nie, ale tak ty máš svoje yoga... Kde spoznať baby? Chlapci, akože toto je téma, akože jasné, keď sa chcete vážne zoznámiť alebo chcete niečo len tak na zábavu, zoznamka je optimálny spôsob, poprosím, nezavádzajte, sú z toho slzičky, nepríjemné situácie, ale akože keď sa chcete normálne zoznámiť, tak teraz sú super tam tanečné kluby, ale nemyslím diskotéky, hej, nie je blbosť. Normálne tango, salsa, bachata a takéto veci sa dajú, swing, nie swingers, swing, hej, Lindy ale tiež párová aktivita. Akože párové aktivity, akože by ste sa divili, ale tam je ako, nie je tam úplne pretlak dievčat,
Ale ako dá sa to Ale asi nájsť. zaujímavé kúsky tam nachádzaš. No tak ako hlavne tam nechodia úplne, nechodia tam gaučovky, chodia tam baby, ktoré sa chcú zabaviť, ktoré baví pohyb. A je to trošku akože taká umelecká aktivita, no tak môžete chodiť aj do spevokov. Čiže taký face-to-face Tinder spojený s pohybom. No, Občas. čo ja viem, akože keď si človek chce naozaj naraziť babu, tak ja si myslím, že zoznamka je na istotu. Ako zoznamka je niečo, kde nájdeš kočky, ktoré sa chcú zoznamovať, ktoré chcú randiť, aspoň teda sa tak tvária. A dá sa. No, kamarát nedávno kvôli Tinderu akože išiel po hromozvode dole od kočky, takže... A je to náš rovesník, šíbal jeden. Pekne. No ale akože ja som mal nejaké 2 vzťahy po rozvode, také vážne som mal cez zoznamku, ale nie Tinder alebo takéto somariny, ale treba si vybrať zoznamku, ktorá je seriózna. Nie je to ani Facebooková táto zoznamočka, to je blbosti. No, našťastie ja takéto nič nemusím riešiť, že zoznamky alebo tak, lebo som Ty šťastný, nesmieš, môj zlatý, nesmieš. Nie, že nemusíš, nesmieš. No. Ja som šťastný, že na tie, že ja to nepotrebujem vôbec riešiť. Ale mne to proste prípada, že títo mladí, že oni sa nevedia zoznámiť. My sme to proste riešili face to face. Videl si peknú babu, oslovil si, vyšlo, nevyšlo, fajn. No, áno. Ale že nejaké zoznamky dobre, alebo teraz- cez internet alebo... Ako dá sa niekedy, ale pokiaľ tam není spoločná aktivita, že úplne naslepo osloviť babu, to je teraz taký old school, že Ale fungovalo to. fungovalo. Lebo tam si proste vedel, že prebehla iskra, zaujímavé, ste sympatickí. Ale takto si písať, akože dobre. A koľko som počul prípadov, že pokiaľ si písali, super paráda, stretli sa naživo úplne, že mŕtve ryby, obidvaja. Že pomaly mohli si chytiť telefóny do ruky a písať si naspäť, aby neviazla komunikácia. Že tí ľudia už naživo nevedeli sa reálne pobaviť. Tak lebo to je trošku úplne iná liga, rozprávať sa naživo a niečo si písať, keď máš čas premyslieť odpoveď, 3-krát to vymažeš, lebo vieš, že ju nasereš v druhej a v tretej vete určite. A to si uvedomíš, až keď to čítaš 4-krát a keď ChatGPT ti povie, že naozaj tá 4. veta je úplný fail. Že fuch, kamo, toto ne. prejdi na platenú verziu, ešte neporadím. No takže ako takéto veci sa dajú, no ale ináč, akože športy, kde sa dá zoznámiť, sú také super športy, že napríklad na lezenie, na lezeckú stenu. Tam akože... Horolezci, nehorolezčata. Tam babu s nejakou ťažkou nadváhou, ktorá je mimo ligu, akože... Tam fakt chodia... Také povedzme, športové chcem mršky, mať hej? akože gazely. Gazely je lebo gazela sa nevie škrabať, tak neviem čo lozí po stene. Alebo skvelý šport je okrem teda toho tancovania, tak akože napríklad, keď niekto má čas začať chodiť, ako moja srdcovka je yoga, ale na rovinu, akože zase na tých lekciách nikoho nezbalíš, to tam je fakt, akože to tam... Idú fakt, že cvičiť, hej? Cvičiť. Idú cvičiť. To už treba ísť, to už treba trošku sa do toho zabrať a ideš na pobyt. Potom tom, akože OK, keď si single, máš čas, ideš na pobyt, môžeš sa zoznámiť. Fajn. Vidíš tovar pekne oblečený, natesno, vieš presne si predstaviť, do čoho ideš. Nič ťa neprekvapí. Legíny neklamú. Do čoho pôjdeš, hej? Legíny neklamú, hej. A keď hovorím o tom legíny neklamú, beach volejbal. Ďalšia srdcovka. Beach volejbal je skvelý. Tam naozaj... Vidíš ju v pohybe spotenú, hej? Prepáčte, zasníval som sa trošku, ale poďme asi ďalej, lebo... Hodil taký pohľad, jak policajt na obchodske. No, jaký pohľad hádže policajt na obchodske? No taký zasnený. Zasnený? To bude pokutička. No dobre. Fotrici bez ostychu! Šport a cvičenie, OK, randenie, no dobre, ale náš čas je limitovaný. Keďže sme fotríci, treba sa venovať aj Rodinke, našim dedičom. deťom. Ne, dedičom, treba to brať, hry o tróny.
dedičstvo. No, akože máme kvalitný materiál, takže musíme sa o neho starať. A neviem, no však už ide pomaly do prázdniny. Kam sa chystáte? Neviem, hoci už je tak dosť vysoký dátum, ale určite ocením aktivity také, že vyslovene, že otec si zoberie svoje deti sám. Však máme skúsenosť všetci, čo sme tu boli partia, že sme chodili na tie Apaluchy. A to boli... No, do Čiech. a to boli veľmi dobré akcie. No, súd piva. Decká vedeli po Apaluche, všetky deti vedeli načapovať pivo a museli vedieť hladinku, pekne, šnita. Boli vzdelané už od 3 rokov. Ale nielen o tom, ale že aj samotný ten čas, že jednak podľa mňa aj ženy ocenia, že muž sa vie v podstate postarať. To není výsada každého. Aj si oddychnú. Akože, aj si oddychnú, čo potrebovali oddych. Však jasné. Od koľka tých? Od 2-3 rokov sme chodili. No plienkači boli. No, ešte plienkači. A išlo sa niekam, no. A akože penzión. A to je super, že tu v dome vznikla našom baráku 3 vchody a vznikla komunita, že fakt bolo 10-15 rodín len tunak, že chlapí zobrali decko a išli u 8 z baráku, išli s deťmi a spoločne sme, akože tie decká mali program, mali zábavu, boli spokojné, matky si vyfúkli na pár dní, 4-5 dní, mali kľud a bolo to Keď fajn. je týždeň, však podľa toho, jak sa podarilo, ale to bolo fakt veci, že chlapi, my, dospelí sme sa vedeli prebaviť, decka sa vedeli prebaviť, proste tie decka mali program, mali kolotoče, zoologickú, preliesky, išlo sa k vode, Mali športové športovalo sa, bola olympiáda. Naučili sa šoférovať motorový čln, tam boli iné veci. Hľadali sme Yetiho, tam sa lovil Yeti. Akože to bola vážna udalosť. Robili sa výlety, akože to bolo super a toto by som odporúčal viacerým tatkom, ktorí nás aj počúvajú. Chalani, urobte to normálne, zoberte sa 2, 3, 4, 5, či už ste susedia, kolegovia, kamoši, alebo rodina, švagrovci, zoberte decka, urobte tým chalanom program bez kriku, bez stresu, bez okrikovania. No. A vlastne tam sa nič nestalo, žiadny taký vážnejší úraz, že Nie, vždy sa proste dával pozor. Vždy sa deckám stalo niečo, keď boli s matkami. Akože keď matky išli s deťmi, tak akože to bolo nebezpečné. Ale my muži máme prirodzený, ako jednoducho tie deti sa dokázali postarať o tatkov. To bolo dôležité. Ale teraz, napríklad posledné 2 roky, tak akože je to tiež také hobby, čo rád mám, na jachtu chodíme. Boli sme v Turecku, a to už taká menšia partia, lebo predsa tie decka už sú veľké, Ale už nie všetci to, že už sú staršie, no. Už sú staršie Už a sú tak. A už aj puberťáci, ten takže to vekový, sa dá. už to je také, že tá Apalúcha je fakt, že je super do tých 15 rokov, 17, ale to už, naozaj tie decka už potom v dnešnej dobe sa separujú. Ale na tú loď, a teraz v Turecku sme boli, pred 2 rokmi minulú sezónu už v Chorvátsko sme dali, takže 4 tatkovia sme boli s deckami a akože fajn a čo aj dá sa robiť, dostal také odporúčania, to robím, že hľadanie pokladu kapitána Blacka. No, to nemôže sklamať takéto. Akože ako je to také, samozrejme, nebudem klamať, akože jasné, že tí starší ohrnú nos, aj tí mladší ťa prekuknú. Počase ťa prekuknú. Jednoducho, keď vyťahneš kotvu a na tej je suchý odkaz od kapitána Blacka, tak akože hovorí, toto nesedí. Papier suchý, kotva z vody, niečo je divne. Ale boli super. Ale žerú to. Ale tešia sa, že proste... Berú to pozitívne a to boli také veci, to som akože on the fly, jednoducho za behu, čo ja viem, boli akože majsterštychy, že čo ja viem, decká na pedalboarde chodili po prístave, po Maríne sa tam pindlali na pedalboarde, tak zrazu našli fľašu sklenenú od rumu a v tej bol odkaz na starom papieri.
To akože, ináč dúfam, že tátko neprišiel na to, že keď ja som mu to vytrhal z takej starej knihy papiere, listy som si vystrihal, aby som mal na starý pergamen. Starý pergamen. A tam dostali odkaz, hej, v angličtine, kapitán Black, že pozor, skryl som poklad blbosti a hľadajte, buďte pripravení na odkazy, vieš. A potom prišli ďalšie odkazy, len tak náhodne. Došli sme do reštiky a čašník doniesol deckám, taký starý pán prišiel s jedným okom a toto vám odovzdal. A akože bol len toto mal povedať. Problém bol, že decka sa na neho vrhli a začali ho vypočúvať, toho Turka. A to akože vyzeral dosť vystrašene, keď tie decka sa na neho vrhli, ale teda akože sme ho zachránili. A dostali odkaz a tam boli A to už vyzerá tak, akože takže premyslené, že... Áno, to sa na mieste, to znamená tak, že večer, decka už šláhli a my sme ešte akože si dali jeden taký akože na spanie a popri tom sme niečo vymysleli. A čo ja viem, hej, bolo tam podčiarknuté v liste, v nejakej básničke bolo podpísané, že flies a butter. Hej, tak vždycky pozorovali, že butterfly. No a skipperka, mali sme skipperku. Joginku. Tak hovorí, že no ale taký ostrov tu je. Tak sme išli na ostrov Butterfly, hej. Pekne, tam sme došli, tam boli vodopády a hovorí, že hľadajte ďalšiu indíciu, decka. Nejaká indícia tu musí byť. A pri vodopáde boli grafity. No len také nápisy všelijaké. Kraviny. Tak som z toho spravil pár fotiek do mobilu. A oni, že nič sme nenašli. Oni, že viete čo, ja som spravil fotky do mobilu a pozrite sa tu sú nejaké písmená, ktoré sú iné ako ostatné. Napíšte si ich. Napísali ich a hovorím, čo by to mohlo byť? A to by také blbosti. M, V, X, I. Vieš? A pozerajú na to, základná škola hovorí, že ale to sú predsa rímske číslice. Hovorím, tak ich prepíšte. Tak ich prepísali a hovorím, na čo sa to podobá? No to sa podobá na súradnice. Hovorím, tak pozrite mapu. To znie dobre, toto. Pozreli mapu, krížik, čo je tu? Kopec na ďalšom ostrove. Kapitánka na to pozrela a hovorí, OK, tak zajtra tam ideme. Tak sme išli na ďalší kopec. Toto ti decka museli žrať, čak. A keďže napríklad bola, že dobré, že suchý papier z mokrej kotvy, ale akože toto už je tak roztiahnuté, že áno. Na kopci našli zavesený ďalší odkaz na strome. Hore. Ale jedna z vecí. Akože vedeli prečo, tak tam išli na západ slnka. Normálne boli ochotní ísť večer pod tme lesom a tam akože dobre, zase nejaký odkaz našli takto. Ale majsterštúk bol, išli sme na rybí trh. A podplatil som čašníka. To bol taký, že rybí trh, vybral si ryby a nome podali tie ryby čašníkovi, ten šiel, podniky boli okolo. Čiže ryby bobika, hej? A hneď urobili, áno, ryby bobika. A hneď urobili tú rybu a pripravili, vieš, a vybral. Tak normálne doniesli nám jedlo a už krab držal v klepete ďalší odkaz. Hezky. Vieš? Tak to áno. A to sa dá, akože, ale to musí vyplynúť, akože, že tie rímske číslice sú také lákavé napríklad, ale to som použil, zase v Chorvátsku sme toto niečo podobné robili a tam sme tiež zbierali všelijaké indície, ktoré ich mali k niečomu nasmerovať a to bolo také, že jedno bolo kino, hviezdy, akože po anglicky samozrejme a takéto a svietilo to vlastne k filmovým hviezdam, hej? Ten odkaz bol. A to ma napadlo tak, že keď v Maríne, kde sme štartovali, boli na stenách obrazy filmových hviezd. Hej? A končilo sa tak, že posledná indícia smerovala k pomníku, kde boli MM v roku. A indícia bola filmové hviezdy a filmová hviezda s iniciálkami MM. Takže decká si pozreli a za Marilyn Monroe bola posledná indícia. Choďte k mólu, číslo tomu a tomu, hľadajte niečo, čo tam nepatrí, tam je poklad. A
A tam vytiahli normálne, plastové Ducati boli strčené pod molom. Vieš? No a bolo. Ale dobré, to sú podľa mňa také veci, čo si zapamätajú do konca života. Ako také, že bol si s rodičmi v kíne, OK, fajn, dobre. Ale toto sú podľa mňa tie veci, keď si povedia, že... Alebo si raz spomenú, že, Super, že toto sme urobili s tatkom, alebo boli sme s tatkom na takom výlete, alebo toto sme zažili. Ale dať im príde aj s rovesníkmi, keď môžu spolu blbnúť, hrať sa, kolotoč, ping-pong, drtiť. To je fajn. A vtedy sa rozhýbu a nie sú až takí závislí na mobiloch. No ak ste sa dostali až sem, tak to znamená, že toto už je koniec nášho prvého, vlastne 0. podcastu. Pilotný diel. Pilotný diel, hoci my dvaja od pilotov máme fakt, že ďaleko. Pilot Pištík. Pokiaľ vás toto vysielanie zaujalo, tento podcast, vy nám môžete napísať svoju otázku alebo svoju tému na náš mail, ktorý už v tejto chvíli je aktívny. Je to fbo.podcast@gmail.com. FBO znamená, že fotrici bez ostychu, takže už v tejto chvíli to vidíte dolu vo videu. Tí nesmelí kľudne môžete písať, že pýta sa kamarát, pýta sa sused, pýta sa niekto, hej. Moja priateľka sa ma pýta, či to viem robiť aj dlhšie ako 15 minút. Jednoducho niečo také, čo aj moje skúsenosti z joginských sedení by vám mohli pomôcť. No, jediná vec, ktorej sa v našich podcastoch nebudeme venovať, je politika. To akože tieto otázky, tieto témy úplne ignorujeme. A očkovanie. Zabudne aj očkovanie, nie. Kukurička Pištík hovorí, ani o očkovaní sa nebudeme baviť, ale teda pokiaľ nám pošlete tie otázky, tak sľubujem, že Thajsko je ďaleko. Ale čo tak nejaké skúsenosti z Prahy? Ja si myslím, že túto tému by som vám vedel slúbiť. No v Praze tam je blaze, tam sa šúka na podlaze, takže Prahu by sme určite Nemusíš dali. hovoriť o pointe, dobre? Takže Prahu by sme dali asi v ďalšom dieli. Takže dajte nejaké témy. My o tomto počine, ktorý sme spáchali, budeme informovať zajtra na pive kamarátov a možno, že nejaké tie témičky prídu aj tu z našej komunity. Ale určite. Sú to sami skúsení borci, 2/3 rozvedené, 1/3 v kríze, iba Mišak je šťastný. O jeho pani manželke neviem. Ale či je v kríze, alebo je šťastná? Ale vyzerá spokojne. Opýtam sa večer, prípadne dám to dáko do datok. Každopádne, ľudia zlatí, nech vás prevádza mentálna sila a majte bujné libido na pekný večer. Čaute. Čaute.